Legenda o najznámejšom slovenskom zbojníkovi opäť ožíva. Liptáci sa totiž rozhodli predstaviť najdôležitejšie milníky jeho života a ukázať miesto, na ktorom spečatili jeho osud. Ale veď aj tak každý zbojník v našej milici skončil. V Liptovskom Mikuláši preto sprístupnili autentický súd na autentickom mieste. V tamojšom múzeu Janka Kráňa sa tak počas leta bude kričať, bičovať aj súdiť. Je to naozaj niečo, čo je lepšie raz vidieť, ako dvakrát počuť. O mieste skutočného Jánošíkovho súdu sa síce dodnes vedú spory, no správnosť miesta naznačuje aj nápis na pôvodných múroch. Skôr sa treba prikloniť pravdepodobne k tejto budove, pretože všetky historické súvislosti hovoria v prospech tejto budovy. Kde inde ho mali súdiť, ak nie v sídelnej budove Liptovskej stolice? Že by to bolo nejako takto? Vidíte, mlčí, ani slovka neprerečuje. Naškripec s ním, bíte ho, tnite ho, meso zaživa z neho trhajte, však sa on prizná. Postava Jánošíka je opradená množstvom legend, záhad, výmyslov a polopravd. O jeho súde sa však zachovali záznamy, ktoré boli predlohou pre túto scénku. Budeš hákom na ľavom boku prepichnutý. Tie naše inscenácie, aj inštalácia tej expozície vôbec nevychádza len z nejakej fantázie. Hodnovernosť tomuto súdu dal aj fakt, že postavu Jánošíka stvárnil ďalší rodák z Terchovej. Už som si to predstavoval, čo si ten Jánošík musel vytrpiť. Vydrž! Vydrž! Nebuj sa, potom sa im pomstí. Poriadneš. Za pozornosť určite stojí fakt, že na tú dobu mal svojho obhajcu. Ale páni, kto sa predsa nesmie, meso trhať neslobodno, to nie je podľa zákona. Musíme povedať, že Jánošík robil aj dobré veci. Určite tá legenda je večná, meno Jánošíka, vždycky to bude spájane od kolisky až po hrob. Terchovej sa narodil v Liptovskom Mikuláši, má hrob. Staré krivdy sú však už očividne zabudnuté. Bohužiaľ, stalo sa, no takže ste odpustili a žijeme ďalej. O Jánošíkovskú tematiku je medzi návštevníkmi už dlhodobo najväčší záujem, čo si uvedomujú aj v samotnom múzeu. Mučiareň samotná nestačila, čiže bolo treba priznať aj miesto súdu. Pôvodný nábytok i rekvizity sa síce dodnes nezachovali, čo však dáva návštevníkom múzea šancu stať sa na chvíľu sudcom, prípadne aj odsúdeným. Bohudušu! Atraktívny prierez životom Jánošíka si budú môcť návštevníci v rámci Mikulášskeho leta vychutnať v piatich reprízach. A verte, oplatí sa.